ľudia, u dnešného videa vám ideme ukázať obchody, alebo obchod a kúpime si blbosti a ideme to zjesť na čistinku. Ok. Čistinku? Nie. Kurna ťačka? No. Aha. Keď toto bude stať na tom čísle, že teraz bude iba 18 a nepôjde to ďalej to stop, a keď to pôjde, tak je to normálne zaple. Vysvetlíš mi, čo robíš? Čo robíš? Niek David, čo robíš? Tím. Nerob. Čau. A zmážeš to? Áno. Thank you! I gonna be your friend, I think. Práve sme tu. Čo bereme? Čo bereme? Jako? Ja som sa... Majú chip challenge. Nie, to je Škoda. ale to tie horálky, one, čo môžeš vyhrať. Ty by si chcel nové lyže, čo? A Gatorade si idem kúpiť. Nekúč si pso. Dobre. A stačí. Dobre. A chceš ešte Dobre čipsy? sa. Chceš čipsy? Bereme čipsy? Nie, ale to sú drahé. Buď ako India. Kto si zapil? Dobrý. Karetku našu? Hotovosť. Nemám pardon. 2,90. Ja ešte toto je tvoje? Hej. Tak treba predeliť. Koľko? Takže 3,70. 3,70. 5. 3,75. Takže 3,50, koľko mi dáš? Takže 4. Na čo máš toto Nikolás? Evrečko. Hej, no. Na si to vychodí. Aj ručičku. Na si to vychodí. Prosím? Na si to vychodí. Na si to toto je? Toto? No. To držím akože telefon. Keď pozerám. Ja som mu nerozumel, on strašný. No zober si to. A potom dáme open. Môžeš si to už otvoriť. Je to jedno. Nie, dáme to na video. Kto nepozná Gatorade, tak je noob. Ňamiky, mňam, mňam. Gatorade je dobrá. Ja ho takto stresne moc. Nie je to náš. Pepra. To nie je Peťa. Je to. Aha, Pepra. Petri. Kde si to? Dobre, Ty sa bojíš toho incidentu, čo sa ti stalo, Petra? Rozprávaj ľuďom ten krásny príbeh. To je dávno. Tak ja im to poviem. Čo, tvojej, onej, mu tam vládli.
Ja to poviem. Ja Ale to pamätám, jak mi to hovoril. Dobre, ale... Tak raz, keď bol tento tu prezident a Rado, boli na ihrisku a ostatní, to je jedno. Čo ste oslabovali? Tak si kúpili tie buchacie blbosti, čo to dávalo tie blbosti, strieľalo. A oni to tam vystrieľali a tam prišiel bezdomovec a on po nich hučol, nech to spracujú. A reálne tie baby, čo tam boli s nimi, tam len sedeli a... Nie, oni robili. Tiež? Dobre, tak čo ste robili? A bol to podľa Minionky to bol teror. Ja to tam nechcem dávať do videa, teror to nebol. To je jedno. Tomáš! A kde dáme automín? Tam. To je automín bezoný. Jak krava. Potom pôjdeme trochu aj zacvičiť. Ale reálne my musíme presiahnuť aspoň 10 minút. Dívajte sa. Tak ľudia, dívajte sa. Ideme. Sixom sa nechce. Nie, nerob! Tak Sixo sa nechce, tak ho otvoríme. Ale to bude. Ty si dobrý! Dávam tomu 9 z 10, je to veľmi dobrý ľadový čaj. Ideme zistiť, koľko to má kalórií, to môžete piť. 29 kalórií na 100 ml, to je veľmi dosť dobré, takže toto vám odporúčam. Dajte zase čipsy, mňam. Vyžuješ to. Aha, tu zostal po ňom flak. Ľudia, viete, čo má viac kofeínu, Red Bull alebo Monster? Uhadnite. Dajte to do komentu, napíšte a odpoveď bude o 3, 2, 1 a je to Monster. Monster má veľa kofeínu, Red Bull má oveľa menej. No, ja by som nepovedal, ale má menej. Ale oveľa má menej. Nemá. Má. Nie, no tá, bežam nám ukazovať, tam bolo pol plechovky Monsteru a 1 celá a dačo Red Bullu a 1 celá plechovky Red Bullu je 1 polka Monsteru. Hej, ja sa chcem napiť teda Xixa, keď mi piješ Gatorade. A toto sa volá čipsy a To som nenatočil. ale som lepšie, toto nie sú moc dobré. Hej, aj tie sebový boli lepšie. No asi kto? Terka. Terka má malého. Ferka. Ak teraz bude taký interview a ideme sa pýtať tohto idiota a tiež idiota a ten idiot som ja. Tak, ja sa pýtam, ale chceš nie. Hej! Ja to si zoberiem, lebo je to zálohované. Nie. Ja si beriem flašky Gatorade domov. Ale keď si zobrať môžeš. Takže otázka je, koľko by si chcel zarábať, keď budeš pracovať za mesiac? Najmenej 3000. Najmenej aspoň 1000. Čiže máš skoro minimálnu mzdu. Minimálna je nejak 812. To je hrozné. Kto tu búcha hovadiny? Kupujte... Čo? Nič. Kupujte si Gatorade. Ak si čo? Ja som ťa milom natočil, už 2-krát.
jak tam dáš smajlíka alebo dačo. Šukaj, národek sa to volá. Na sebo by si dal smajlíka a hotovo. Dej im prehľadať koši, či tam dačo není. Hej, ty si... Tak ešte na záver urobíme urbox košový. Nie, však ja to tam vidím. Ale iba natočím. Fuj, je to hrozné. Tu sú blbosti, cigarety a blbosti. Takže toto bol záver a dúfam, že ste si užili toto video. Hlavne pozrite ďalšie.